Kinetická teória stavby látok, dôkazy. V slovenskom jazyku niekedy dochádza k zamieňaniu slov teória a hypotéza, čiže predpoklad. Hypotéza je staršou sestrou teórie. Hypotéza je prvotné očakávanie vychádzajúce z nejakého poznania a viery, zatiaľ čo vedecká teória predstavuje popis skutočnosti podporený dátami. Teória sa teda zakladá na faktoch, ktoré už ukázali vedecké bádania. Kinetická teória stavby látok je práve touto variantou, ktorej pravdivosť podporuje množstvo experimentálnych dôkazov. Niektoré z nich si teraz predstavíme. Je napísané, blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. V prípade vedeckého bádania však platí aj blahoslavení, ktorí uvideli a uverili. Jedným z argumentov, prečo si myslíme, že svet sa skladá z častíc, je, že častice sme uvideli. Pod modernými mikroskopmi rozlišujeme deravú štruktúru látok a ich stavebné častice atómy, tak ako ich vidíte na obrázku. Práve sa pozeráme na fotografiu Davida Nedlingera z University of Oxford, ktorému sa podarilo vyfotografovať pozitívne nabitý atóm stroncia. Atóm sa znáša vo vákuu medzi dvomi elektródami, elektromagnetickými poliami jónového lapača. Ihly elektród, ktoré vidíte na obrázku, sú vzdialené len 2 mm. Fotografia bola ocenená ako najlepšia vedecká fotografia za rok 2018. Ďalším dôvodom, prečo dôverovať kinetickej teórii stavby látok, je tlak plynu. Čo rozumieme pod veličinou tlak? Pod veličinou tlak rozumieme silu prepočítanú na určitú plochu. Tlak sa označuje písmenom P, sila je F, plocha je S. O sile povedal Isaac Newton, že je to vlastne sila pôsobí vtedy, ak dochádza k zmene hybnosti telesa v určitom čase. Hybnosť má rovnaké označenie ako tlak, ale predstavuje inú fyzikálnu veličinu. Tak ja to dám, že P je s čiarkou, nech je to hybnosť a P bude tlak. Keďže v našom prípade nie je dôležité pre výpočet veľkosti tlaku smer zmeny hybnosti, pretože je to vektorová fyzikálna veličina, dám to do absolútnej hodnoty. No a čo je to vlastne zmena hybnosti? K zmene hybnosti dochádza vtedy, keď sa mení hmotnosť alebo rýchlosť telesa. Najčastejšie je to rýchlosť, čiže ak sa mení rýchlosť nejakého telesa s hmotnosťou m a dochádza k tomu v čase, pôsobí to na určitú plochu, no tak v tom prípade vzniká tlak. Čo ale dosadiť za danú hmotnosť? Je to hmotnosť celého plynu? Plyn ale rýchlosť nemení, ak je uzavretý v nejakom balóne. Takže toto bola otázka, že čo vlastne vyvoláva tú silu a čo vlastne teda, čoho dôsledkom je tlak. Ak zoberieme do úvahy, že plyn je tvorený časticami, tak by táto hmotnosť mohla predstavovať hmotnosť určitej častice. Častica sa môže pohybovať nejakou rýchlosťou a pokiaľ príde ku stene nádoby, v ktorej sa plyn nachádza, ktorá je tvorená ďalšími časticami a on sa priblíži na veľmi krátku vzdialenosť, prejavia sa odpudivé elektromagnetické sily a častica sa odrazí. Ak nedôjde k strate energie, mohli by sme povedať, že veľkosť rýchlosti, s ktorou sa odrazí, bude taká istá ako veľkosť rýchlosti, ktorou to tam prišlo, ale bude mať opačný smer. Takže ak by som ja chcel vyčísliť teraz zmenu hybnosti, tak zmena hybnosti, respektíve absolútna veľkosť zmeny hybnosti v tomto prípade, je rozdiel medzi hybnosťou po náraze minus hybnosť pred nárazom, čo v tomto prípade bude m krát minus v, minus m krát v. Keď z toho spravím absolútnu hodnotu, dostávam 2mv. Čiže častica zmení svoju hybnosť, zmena jej hybnosti bude rovná súčinu 2 krát hmotnosť častice krát rýchlosť častice. No ak sa to odohrá v nejakom čase a tá častica dopadne na nejakú veľmi malú plošku, vytvorí určitý tlak. Samozrejme, tlak všetkých častíc je iný ako tlak jednej častice, preto treba zobrať do úvahy pri počítaní tlaku a vplyvoch, teda faktoroch, ktoré na to majú vplyv, aj samotný počet, respektíve hustotu častíc daného plynu. To, čo sme vypočítali podobnými úvahami, sedelo s naozaj nameraným tlakom daného plynu, preto bola táto
hypotéza nie len hypotézou, ale zdalo sa, že ju možno pokladať naozaj za teóriu. Okrem iného to vysvetlilo aj ďalšiu vec, a tou vecou bolo, že pokiaľ by sme dali na tú stenu nádoby, v ktorej je uväznený nejaký plyn, nejaký merač tlaku a sledovali by sme, že ako sa ten tlak mení v čase, zistili by sme, že tie hodnoty toho tlaku sa síce pohybujú okolo nejakej hodnoty, ale nie je to stále rovnaká hodnota. Boli tu časy, kedy bola tá hodnota trošku väčšia, boli tu časy, keď bola tá hodnota trošku menšia. No a toto je taktiež vysvetliteľné na základe ustavičného a neusporiadaného pohybu častíc, ktoré môžu buď prísť trošku s inou rýchlosťou a dopadnúť na danú stenu, alebo prídu v inom množstve, pretože to rozdelenie tých častíc je len štatistické. Ďalším dôkazom je Brownov pohyb. O Brownovom pohybe sme hovorili v súvislosti s peľovým zrnkom, ktoré sa hýbalo vo vode a pozoroval ho Robert Brown. Dnes sa pod týmto Brownovým pohybom myslí akýkoľvek náhodný pohyb častíc, ktoré sú umiestnené do nejakého prostredia. Príkladom môže byť napríklad teda nielen dané peľové zrnko, ale aj pohyb prachových častíc v miestnosti, kde sedíme, či to, že sme zacítili vôňu z jedla, ktoré pripravujú stánku na ulici desiatky metrov od nás. Brownovým pohybom prenikajú aj častice vápnika do našich kostí a zabezpečujú im pevnosť. Špeciálnym dôsledkom Brownovho pohybu je difúzia. Difúzia je samovoľné prenikanie častíc jednej látky medzi častice druhej látky. Deje sa na základe nerovnakej koncentrácie difundujúcej látky. Môžeme si to predstaviť tak, že povedzme zoberiete pohár s vodou, čiže tuto mám vodu, voda je tvorená molekulami vody a do tohto priestoru vložím čajové vrecúško, ktoré obsahuje nejaké čiastočky, molekuly čaju. Je tu nerovnováha v koncentrácii. Na tomto mieste je prevaha tých čajových molekúl, zatiaľ čo v ostatnom priestore je prevaha molekúl vody. Prirodzene tak tieto molekuly vody sa snažia preniknúť do miest, kde je ich koncentrácia nižšia, a zase tie čajové častice sa snažia preniknúť do miest, kde je ich koncentrácia nižšia. Týmto dôjde k premiešaniu, k tomu, že za chvíľu uvidíme pri tej príprave, že voda obsahuje čaj a zmení svoje sfarbenie. Difúzia sa deje aj v našom tele. Na základe rozdielu koncentrácií môže dochádzať k výmene látok, napríklad na úrovni bunkovej membrány. Čo sa týka bunkovej membrány, tak tu by sme mohli spomenúť aj ďalší proces, ktorý je dôsledkom náhodného pohybu častíc, a to je osmóza. Osmóza je podobná ako difúzia, dochádza k vyrovnávaniu koncentrácií určitých látok. Ako príklad si môžeme uviesť osmózu na bunkovej membráne. Predstavte si bunkovú membránu, ktorú si môžeme predstaviť ako takú polopriepustnú membránu, cez ktorú istý typ látok môže prechádzať hladko. To sú najmä častice, ktoré sú malé, častice, ktoré sú bez elektrického náboja. Napríklad pomerne dobre prechádza cez takúto bunkovú membránu voda. Ak by sme teda zobrali nejaký pohár a naplnili ho vodou, no tak tie častice by prechádzali z jednej strany na druhú stranu. Je jedno, v ktorej časti by sme tú vodu naliali, hladina by sa vyrovnala, všetko by bolo v rovnováhe. Pokiaľ by sme ale do tej vody dali nejaký typ látok, ktoré nemôžu prechádzať cez tú membránu, a na jednej strane by bola ich koncentrácia vyššia, na druhej nižšia, aj tieto častice majú chuť vyrovnávať svoju koncentráciu. Keďže medzi nimi je ale stena, cez ktorú nemôžu prejsť, tak to vyrovnanie koncentrácií sa deje trošku iným spôsobom. A deje sa tak, že voda preniká z miest, kde je tá koncentrácia tých druhých častíc nižšia, do miest, kde je vyššia. Tým pádom dochádza k tomu, že zrazu v tej jednej polovici toho pohára bude viacej vody, ale zároveň klesne koncentrácia tých veľkých častíc. Na tej druhej strane zase dôjde k poklesu
hladiny vody, pretože tej vody ubúda, prechádza smerom doľava, ale tým sa zase koncentrácia tých častíc na daný priestor zvýši. Presne takéto procesy prebiehajú na úrovni bunkovej membrány a bunka si pomocou takýchto dejov vymieňa látky s okolím. Iným príkladom je viskozita. Asi si každý všimol, že nie je rovnako ľahké vyliať vodu z pohára, v tomto prípade je to nejaká zafarbená voda, alebo vyliať med z pohára. Pri mede to ide trošku ťažšie, dôvodom je viskozita alebo tzv. Vnútorné trenie. No a čo je dôvodom vnútorného trenia? Zase, aby sme pochopili, čo sa tam deje, museli by sme sa pozrieť na to, že z čoho sa tá lejúca sa tekutina skladá. No a zistili by sme, že tá tekutina sa skladá z častíc. Tie častice sa však od seba líšia svojim správaním. Sú tam miesta, kde sa tie častice pohybujú pomerne veľkými rýchlosťami. Sú tam miesta, kde sa pohybujú pomalšie a sú tam miesta, kde sa pohybujú veľmi pomaly. Čiže ako keby sme na diaľnici mali tri pruhy, jeden pre autá, ktoré predbiehajú, ktoré idú rýchlo a jeden pre tých najpomalších. Takéto častice, ktoré sa pohybujú rôznymi rýchlosťami, sa teda pohybujú voči sebe. No a keď sa pohybujú voči sebe, menia sa ich vzájomné vzdialenosti a keď sa menia ich vzájomné vzdialenosti, prejavuje sa silové pôsobenie. Ak sú tie vzdialenosti veľmi malé, prejaví sa to odpudivými silami, čo spôsobuje brzdenie tých častíc a teda brzdenie toho liatia a teda rôzne dobrú tekutosť. Je to všetko teda v dôsledku silového pôsobenia medzi jednotlivými časticami. No a oblúkom sa teraz vraciame na začiatok, pretože k prvým indíciám, ktoré viedli k tomu, že tento svet je z častíc, neviedli experimenty Roberta Browna, ale ešte pred ním to boli chemici. Jedným z nich bol francúzsky chemik Proust, objaviteľ glukózy, ktorého Napoleon Bonaparte poveril založením cukrovaru. Do dejín sa však zapísal najmä zákonom stálych hmotnostných pomerov. Proust zistil, že keď mieša určité prvky a tie vytvárajú spolu zlúčeniny, obsiahnu tieto zlúčeniny dané prvky v pevnom pomere. Nezávisí od toho, akým spôsobom dané zlúčeniny, ako ku ním došlo, hej, akým spôsobom ich vytvoril. Čiže ak zoberieme napríklad ako príklad vodu, tak Proust zistil, že je jedno, že keď zoberiem vodu, a nejakým spôsobom by som zisťoval, že koľko je v tej vode kyslíka a koľko je tam vodíka, tak bez ohľadu na cestu, akou som tú vodu získal, či som ju nabral kdesi z jazera, alebo som ju získal z nejakej tečúcej vody a podobne, tak vždy molekul kyslíka, respektíve kyslík, vtedy on nevedel, že sa jedná o molekuly, ale povedal, že toho kyslíka je tam vždycky 8-krát viac ako toho vodíka. Čiže jemu to vychádzalo tak, že keď odváži hmotnosti tých daných prvkov, z ktorých sa daná zlúčenina skladá, tak ten pomer je stály. Ďalšou takou indíciou, že tento svet je z častíc, bol zákon množných hmotnostných pomerov, na ktorý prišiel Dalton, ale Dalton vlastne len nadviazal na Proustove pozorovania a zistil, že ak spolu dva prvky tvoria viac zlúčenín, potom hmotnosti jedného prvku, ktorý sa zlúčuje s rovnakým množstvom druhého prvku, sú vzájomne v pomeroch, ktoré je možné vyjadriť malými celými číslami. Inak Daltonovi a Proustovi predchádzal iný Francúz, a to bol Bertrand Peltier. A tento Peltier pôsobil vo Francúzsku ako chemik počas Veľkej francúzskej revolúcie. A revolúcia si vyžadovala muníciu a tak povolali chemikov, aby zabezpečili dostatok medí na kanóny a strelivo. Chemici navrhli roztopiť kostolné zvony, tie však obsahovali okrem medí aj cín. Bolo treba teda nájsť vhodný spôsob, vhodnú metódu, nejakú chemickú reakciu, ktorá by oddelila cín od potrebnej medi. Práve preto sa Peltier zaoberal oxidačnými reakciami cínu. No a pri týchto oxidačných reakciách prišiel na jednu zaujímavú vec. Tá zaujímavosť bola, že keď zobral cín a
Zobral ho určité množstvo. Povedzme, že zobral 100 dielikov nejakých hmotnostných, či je, mohlo to byť 100 gramov, 100 dekagramov, 100 kilogramov. Ja to nazvem, že dieliky. Zobral 100 dielikov cínu a nechal ho zoxidovať, tak zistil, že rôznymi spôsobmi oxidácie vie dosiahnuť získanie dvoch odlišných typov látok. Jedna látka bol čierny prášok, ktorý dnes vieme, že sa jednalo o SNO, oxid cínatý, a druhý bol naopak biely prášok, ktorým je SNO2. Čo bolo ale dôležité, bolo, že práve pri oxidácii toho cínu a získaní toho prvého prášku ho získal 113,5 dielika. To znamená, že tých 100 dielikov cínu nabralo kdesi po ceste tej reakcie 13,5 dielikov kyslíku. Ten druhý prášok si zobral 27 dielikov kyslíku, čiže vzniklo mu až 127 dielikov danej látky. No a teraz Peltier to neobjavil, práve objavil to až Dalton, ale keby to Peltier aplikoval tie Daltonové poznatky, tak zistil by to isté, na čo prišiel Dalton. Vezmime si, že ak zoberieme 100 dielikov cínu, predelíme to 13,5, čiže máme pomer prvkov v jednej zlúčenine, a spravíme druhý pomer 100 dielikov toho cínu a predelíme 27 dielikmi toho kyslíka. No tak ak to trošku upravíte, toto sa dá vyškrtnúť, tak vám vyjde, že pomer takýchto dvoch pomerov hmotnosti je 2 ku 1, čo sú malé celé čísla, čo spĺňa zákon množných hmotnostných pomerov. Znamená to teda, že ak by som chcel postaviť nejaký domček a mám dva typy stavebného materiálu, ktoré dva typy tehál, čiže povedzme, že jedny použijem na základy a jedny použijem na nejakú vrchnú stavbu, jedny budú červené, jedny budú biele a toto bude môj domček, tak je jedno, že či ja to spravím v pomere 3 ku 2, alebo to spravím v pomere, že tuto dám len jeden typ a ostatný spravím raz, dva, tri, štyri z tých červených. Dostanem iný domček, ale zložený taktiež z toho istého materiálu, čiže tu by bol pomer, že 1 ku 4. No a keď spravím pomer takýchto dvoch čísel, no tak dostávam 3 ku 2, 1 ku 4, čo sa rovná 12 ku 2, čo sa rovná 6 ku 1, to znamená, je to pomer malých celých čísel. Naznačuje to, že domček sa skladá z kociek. Takisto ako pokusy so zlúčeninami naznačovali, že tie zlúčeniny sa skladajú z atómov. Aktivita na záver. Pri opisovaní Brownovho pohybu Einstein odhalil zákonitosti ich náhodného pohybu. Okrem iného zistil, že vzdialenosť, do ktorej sa častica dostane z pôvodnej pozície, priamo úmerne rastie s časom. Postavte sa do stredu ľubovoľného ihriska a vezmite do ruky mincu. Hod mincov sa zdá byť náhodný. Dalo by sa predpokladať, že šanca, či dopadne minca do vašej ruky jednou alebo druhou stranou, je 50-50. Ak by jedna strana mince znamenala krok vpred a druhá strana rovnaký krok vzad, budete po 100 pokusoch, po 100 hodoch mincov na pôvodnej pozícii? Prediskutujte svoje pozorovania a rozhodnite, či je váš náhodný krok v niečom podobný Brownovmu pohybu.